Ahojte, moje meno je Kaja a v dnešnom videu sa zameriame na techniku prekladania vpred. Začneme úplne od začiatku a ako prvé vám ukážem správny postoj pri prekladaní. Ideme do kolien, chrbát je vystretý, tak aby päty, boky a ramená vytvárali jednu líniu. Ruky sú postavené na krúžku a telo smeruje dovnútra. Ľavá noha, čiže stojná, je na vonkajšej hrane a pravou sa budeme odrážať, ako pri klasickom odraze z vnútornej hrany. A začíname prvé prípravné cvičenie. Pri prvom cvičení nezdvíhame nohu z ľadu a skúšame si len predný prvý odraz. Tento prvok sa môže nazývať aj kolobežka. Loving can hurt sometimes, but it's the only. Druhé prípravné cvičenie bude veľmi podobné, až na to, že zdvíhame odrazovú nohu nad ľad, pričom sa snažíme zachovať správny postoj pri prekladaní. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. Tretie cvičenie nadväzuje na druhé, len je trošku sťažené. Ako náhle položím voľnú odrazovú nohu, stojná noha ide do bociana. Ľavú nohu zdvíham tak, aby mi kopírovala líniu stojnej nohy. Si tento krok zopakujme v skratke. Pravá noha ide do odrazu, spojím nohy, ľavá ide hore a dole. Ak ste ešte nikdy neprekladali, skúste sa postaviť na čiaru a začať prekladať jednu nohu cez druhú. Uistite sa, že vaše boky a korčule sú pekne rovno. Tento cvik si vyskúšajte na obidve strany. Pri prekladaní začíname s ľavou nohou na vonkajšej hrane, ako pri každom prípravnom cvičení. Zatiaľ sa nemusíme sústrediť na ruky, ale pozíciu tela treba mať správnu. Odrazíme sa pravou nohou a prekrížime ju dopredu cez hlavu. Po prekrížení sa pravá noha znovu vráti do pôvodnej pozície. Veľkou chybou je, keď pri prekladaní nedotiahnete druhý odraz a odrazíte sa ako keby cez špičku. Loving can mend your soul, and it's the only thing. Ak vám tento druhý zadný odraz robí problém, mám na to malú pomôcku. Skúste v kotníku pracovať tak, že hneď po prvom odraze dáte špičku do pozície flex. And it's the only thing we take with us when we die. Ďalším krokom, aby prekladanie vyzeralo lepšie a elegantnejšie, je to, že pôjdeme viacej do kolena a v druhom odraze budeme ťahať nohu viacej za seba. Čiže v zadnom odraze sa pokúsime potiahnuť nohu čo najďalej. Taktiež táto noha je zdvihnutá z ľadu, pričom váha je nad stojnou nohou. Pri prekladaní je telo naklonené a vytočené do kruhu a ramená s rukami sú v jednej línii. Pravá ruka je vpredu a určuje smer jazdy. Hlava je rovno do smeru jazdy. Veľká chyba je, keď pri prekladaní máte zadné rameno v
točené donútra. Tým pádom ste aj zohnutí a ťahá vás to dole. Táto pozícia je správna. Ďakujem, že ste si video o prekladaní pozreli a vidíme sa opäť na budúce. Čaute. Wait for me to come home.